Hotel Melas Resort ponúka čaro pobrežia Stredozemného mora v kombinácii s exkluzívnou architektúrou a elegantnou atmosférou. Privítá vás tento 5-hviezdičkový ultra all-inclusive resort, ktorý sa nachádza len 65 km od letiska v Antálii. Hotel ponúka priestranné moderne zariadené izby, z ktorých väčšina má nádherný výhľad na more alebo do záhrady. O oddych máte postarané už od prvého okamihu. Gastronomické zážitky sú zaručené. V hlavnej reštaurácii si môžete vybrať zo širokej ponuky tureckých aj medzinárodných špecialít s dôrazom na vizuálnu prezentáciu a harmonickú chuť. Čakajú na vás variácie suši, rôzne druhy mäsa, bohatý šalátový bar, dietné jedlá a luxusný výber dezertov, vrátane tradičných bakláv. Pri vonkajšom bazéne si nielen zaplávate, ale aj oddychnete pri štýlovom bare, kde môžete ochutnať originálne koktejly. Dokonalé osvieženie počas slnečných dní. Ani aktívni hostia nemusia robiť kompromisy. Moderné fitness centrum s výhľadom na bazén, aerial yoga, krytý bazén a komplexná spa a wellness zóna s masážami, kozmetickými procedúrami vám pomôžu zrelaxovať telo aj myseľ. K moru sa pohodlne dostanete výťahom a už počas cesty si môžete vychutnať nádherný panoramatický výhľad. Pri pláži nájdete aj štýlovú reštauráciu, kde si môžete dopriať obed či večeru v tieni stromov, s výhľadom na more a s vlkom vln v pozadí. Potom si stačí ľahnúť na lehátko a naplno si užiť slnečné lúče. Ak hľadáte výnimočnú dovolenku, kde sa spája pohodlie, kvalita a kulinárske zážitky, Melas Resort Hotel je tou správnou voľbou.